Pohoda ponúka možnosť stať sa dobrovoľníkom a ísť tak na festival zadarmo. Poďme spolu zistiť, aké to je. Ahoj, ja som Klára. Ja som Saša. Ahoj, ja som Matej. Ahoj, Patricia. Klára. Tamara. Ja som Vicky. Ako hodnotíte vašu skúsenosť separovaní na pohode? Zatiaľ výborne. Ja som veľmi spokojná. Ja si myslím, že to je super robota. Pomáhame tu planete a tak ďalej, čiže je to dosť prospešné. A páči sa mi tu. Ako hodnotíš skúsenosť separovaní na pohode? Zatiaľ je to v pohode. Zábava, ľudia sú milí. Naučila som sa veľmi veľa nových vecí, takže za mňa veľmi pozitívne. Som prvýkrát a je to výborné. Ľudia sú veľmi milí, nie je tu s tým žiaden problém, je to oddychová robota. Taktiež môžem súhlasiť, dozvedela som sa nové veci ohľadom separovania a je to určite skvelá príležitosť. Čo je podľa teba najväčšia výhoda účasti na programe Ecomenius? Máme vlastne zadarmo celú pohodu, máme zadarmo vlastne stánok, nejakú stravu a tak ďalej. Starajú sa tu o nás, dávajú nám tú vodu, opaľovací krém. Nemusíme minúť veľa peňazí a užiť si proste super akciu. Jedna z výhod je určite lístok zadarmo. Máme tu aj stravu zadarmo, máme neobmedzenú kofolu, neobmedzený radler, sem tam nám dajú aj raňajky, čo nie je povinnosť, ale máme ich. A je to super z pohľadu toho, že ostatné tie práce, ktoré tu sú ako dobrovoľnícke, tak sú na slnku po väčšine a my sme celý čas v tieni. No akože samozrejme aj to, že pomáhame teda planéte, to je to hlavné. Aj určite tie výhody pre tých dobrovoľníkov s tým, že sa vlastne na nás postarajú. Máme zabezpečené jedlo, raňajky od večera a takisto aj ubytko a máme lístok zadarmo. Vieme sa naučiť aj o tom separovaní mi viacej a zároveň my tým ľuďom vieme povedať viac o tom, ako majú správne separovať. Že môžem byť na pohode zadarmo, ale zároveň aj spraviť niečo pre ten festival, nielen sa ho zúčastniť. Môžete byť zadarmo na festivale, ale získate aj veľmi dobrú skúsenosť a samozrejme dobrovoľníctvo, takže taký dobrý pocit k tomu. Ktorý interpret sa ti zatiaľ najviac páčil na pohode? Peggy. Zatiaľ som bol na Skeptovi, ten bol fakt, že úžasný. Taktiež Gleb mal do super show. Zajtra chcem ísť na katastrofy a samozrejme aj Ríša Miller. Ja sa teším najviac na Ríška Millera. Lebo to som jediné videla celé. Genesis taký Austrálčan, to bolo super, ale aj Peggy bola úplne fakt, že super. Celý program Hej. fakt, že super, aj tá organizácia je všetko. Odporúčili by ste účasť na programe Ecomenius aj svojim kamarátom a prečo? Jasné, určite. Študentom sa to veľmi odplatí taktož, lebo fakt, že ušetria ten lístok a majú taký istý zážitok. A ešte aj super je to, že vlastne tie také voľné časy, že čo niekedy sa nedá ako vyplniť, tak my to vieme vyplniť takto, že vlastne pracujeme. Aj sama podľa mňa pôjdem budúci rok. Áno, určite, už som to aj urobila a už som aj zverbovala zo pár ľudí na budúci rok. Sú tu výborné krátke smeny, maximálne tých 6 hodín, čo je super, vyhovuje to. Stíhate aj program, ste v tom tieni, dostanete napapať, máte zadarmo lístok. Došla som sama sem úplne a našla som si kopec nových ľudí okolo seba, s ktorými je super. Odporúčam určite. 100% by som to odporučil, keďže ako som už povedal, máš zadarmo lístok na pohodu, máš zadarmo proste jedlo, stán a môžeš tu byť so svojimi kamarátmi. A keď sa tu nahlásite ako grupa, tak sú dosť zhojoví v tom, aby ste mohli byť vlastne spolu v nejakom týme. Určite áno. Súhlasím, ak sa zaujímavé o životné prostredie, tak určite áno. Určite, ja dobrovoľníčim aj viacej, takže ja sa snažím veľa ľudí na to nahovoriť. Podľa mňa tá práca má zmysel, že keď už chceme to leto nejako stráviť, tak toto je, ako vieme máličko prispieť a zároveň aj stráviť čas na festivaloch. Čo najvtipnejšie sa ti zatiaľ stalo na pohode? Vtipné nám prišli potom už tí ľudia po tej polnoci, keď dojdú už takí podburažení jemne a je to taký hlavolám pre nich to vytriediť, takže na tom sme sa dosť pobavili. Prišiel taký pán a pýtal sa, že či vieme, kde je stanica B5 a B5 stanica neexistuje. Ale akože bol zlatý, len sme poprali veľa šťastia a neviem, či to niekedy nájde, ale hádam to nájde. Dosť vtipné sú tie situácie práve aj na tom stredisku. Sami niekedy nevieme, že čo kde patrí, tak vlastne máme takú vtipnú hru v messengerovej skupine všetci dobrovoľníci. Asi ten moment, keď sme prišli so stanom a zistili sme, že nemáme tie koliky na zapichnutie do zeme, tak sme si mysleli, že nás odfúkne aj s ním, ale tak prežili sme to zatiaľ. Uvidíme, čo príde. Prihlás sa na separácia.pohodafestival.sk a zaži pohodu zadarmo.